Potom prišiel taký zlom a to bola vražda novinára a jeho snúbenice. A odvtedy sa mnoho ľudí nestačí diviť, čo všetko vychádza na povrch. Tak najprv sa opýtam na tú samotnú vraždu. Bývalý policajný prezident, keď sa dozvie, že v jeho krajine bol zavraždený novinár a jeho snúbenica. Prvýkrát od roku 89. Čo vás vtedy napadlo? Že sa tu stalo niečo hrozné. To ma napadlo. A potom? Dokonca. Ale no, potom. Čo dokonca? Nie, to niečo ma napadlo. Čo?